Dobre, tak ešte raz želám dobrý deň, milí priatelia, milí účastníci. Veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na nás čas, že ste sa takto pripojili. Verím, že budeme mať spoločne produktívnu a plodnú hodinku, efektívnu. Chceme sa dneska vlastne rozprávať na tému HR procesov, digitálneho podpisu, ako optimalizovať prácu s dokumentami v rámci HR agendy. Niečo teda máme pre vás pripravené. Samozrejme rátame s tým, že asi budete mať aj teda nejaké doplňujúce otázky. Máte možnosť tieto otázky písať do chatu, vzhľadom na to, že je nás tu teda pomerne veľa, aby nenastal nejaký komunikačný chaos, aby sme boli konzistentní, tak vás poprosím, keby ste otázky teda dávali do chatu a budeme sa snažiť ich teda priebežne nejakým spôsobom zodpovedať a na ne reagovať. Taktiež pokiaľ by ste mali pocit, že tých otázok je viacej, alebo že by ste sa potrebovali pobaviť možno osobnejšie o tom, čo vás konkrétne trápi a čo vy konkrétne riešite, určite budeme radi, keď sa po webinári ozvete, nechajte nám kontakt, alebo teda my vyzdielame kontakty a môžete sa nám ozvať. Takže určite sa s vami radi potom pobavíme o tom, čo konkrétne trápi vás a čo riešite vy. Takže tak. Dobre, ešte sa nám pripájajú nejakí účastníci, tak ešte počkáme, aby sa mohli pripojiť. Dobre. Dobre. Tak asi teda môžeme ísť na to. Ja skúsim vyzdieľať obrazovku. Dobre, takže mali by sme všetci vidieť všetko, dúfam. OK, dobre. Tak ja by som vás na úvod rada predstavila. Moje meno je Miriam Selecká-Matová. Mám na starosti obchodné aktivity v rámci Anasoftu. So mnou je tu prítomný kolega Lukáš Buri, ktorý má na starosti produktový manažment. Máme to tak trošku podelené. Ja budem hovoriť viacej možno k tej biznisovej procesnej časti. Lukáš potom bude hovoriť k tej technickej a máme pre vás pripravených aj pár ukážok. A máme tu dneska špeciálneho hostia, pani právničku, pani Dagmar Zukalovú. Tak pani Zukalová, poprosím vás, keby ste sa mohli stručne predstaviť. Dobré ráno prajem všetkým. Takže moje meno je Dagmar Zukalová, ja som advokátka a už viac ako 25 rokov pomáham spoločnostiam zorientovať sa v pracovnoprávnej legislatíve, aby dokázali robiť právne správne a čo najmenej rizikové rozhodnutia vo svojej praxi. Takže zatiaľ toľko a veľmi sa teším na dnešnú prezentáciu a samozrejme aj na vaše otázky, na ktoré veľmi rada zodpoviem, či už na konci, alebo pokiaľ budú v čete uvedené, tak nechajte kontakt, ja určite sa vám ohlasím. Takže ďakujem pekne. OK, super, ďakujem veľmi pekne. Ešte možno spomeniem, že my dvaja s kolegom sme teda z Anasoftu, slovenská firma, 30 rokov na trhu. Nebudem k tomu viacej hovoriť, aby sme si zbytočne nezaberali čas. Potom v prípade záujmu, keď teda niekto bude chcieť, tak vieme porozprávať o tom, čo všetko teda v rámci Anasoftu robíme, na čom pracujeme. Dobre, tak poďme rovno na to. Možno na úvod taká otázočka, ktorú určite veľa z vás pozná z praxe. Koľko času vám zaberie jeden nástup? Tí, ktorí ste vlastne z HR oblasti alebo ktorí sa tomu dlhodobo venujete, tak určite viete, že to není iba akoby jednoduchý proces. Znamená to veľké množstvo úkonov, ktoré predchádzajú samotnému nástupu spolupracovníka. Je to o tom, ako pripraviť zmluvu, poslať, ako zapracovať zmeny, ako urgovať podpis, ako to naskenovať, založiť, potom ako dohľadať tú správnu verziu. Vieme, že typicky pri dokumentoch vzniká viacero verzií, tak ako mať vždycky po ruke tú správnu, ako ju vlastne vedieť nájsť. To znamená, je to pomerne komplikovaný proces, ktorý si vyžaduje niekoľko krokov a tieto kroky musia byť pomerne dobre zosúladené, aby nám dávali zmysel. Pre tento webinár sme si vybrali proces onboardingu a teda následne nejakej teda ďalšej cesty zamestnanca alebo teda tej spolupráce zamestnanca s firmou. V rámci HR agendy poznáme tých procesov naozaj veľa a keby sme to mali teda všetko zvládnuť ako keby za túto hodinku, tak by sme sa nedostali možno k tej podstate veci. Takže vybrali sme si, že sa budeme teda rozprávať predovšetkým o tomto, ale ako som spomínala na začiatku, tých procesov je viacej a keď vás niečo iné bude trápiť mimo tohto, radi sa určite s vami potom o tom porozprávame. Takže možno na úvod takéto akoby zamyslenie. No a v súčasnosti v podstate
Tie najnovšie výskumy ukazujú a potvrdzujú, že dobre zvládnutý onboardingový proces má naozaj vplyv na jednak performance zamestnanca a samozrejme aj na výsledky vlastne danej firmy. Zvyšuje tržby 2,5-násobne v priemere a zisk 1,5-násobne, tak toto vlastne vyskúmala jedna známa inštitúcia, ale tých štatistik samozrejme poznáme o mnoho viacej, takže je to v podstate doklad o tom, že naozaj ten onboardingový proces je dôležitý nie len teda pre toho samotného zamestnanca, ale teda aj pre výsledky firmy. Tie firmy, ktoré vlastne zvládnu tento onboardingový proces, tak sa to potom na tých výsledkoch výrazne vlastne objaví. Dobre, čo sa dozviete na tomto webinári? Takže čo môžete podpísať elektronicky? Ako je to s pracovnou zmluvou? Čo znamená písomná forma a doručenie? Či je vlastne elektronický podpis bezpečný? Ako teda riešiť spor a archiváciu? A ďalšie vlastne súvisejúce otázky. V podstate pri tvorbe alebo pri osnove tohto webinára sme vychádzali hlavne z toho, ako sme teda navnímali tú situáciu pri rozhovore ako s mnohými z vás. Máme klientov vlastne z oblasti HR, s ktorými teda dlhodobo komunikujeme a s ktorými teda riešime aktuálnych problémy a toto sú vlastne ako keby vypichnuté také tie základné veci, ktoré ich najviac trápia. Takže preto sme sa rozhodli toto vlastne zahrnúť ako do agendy. No a aby sme teda začali nejakým spôsobom efektívne, aby sme tomu dali teda nejakú hlavu petu, tak to, čo by nám malo najviac uľahčiť v tomto celom ako keby procese, tak je vlastne digitalizácia, čo by vlastne tá digitalizácia mala riešiť. Mala by nám uľahčiť v podstate hlavne tie veci, ktoré robíme ručne, ktoré nám zaberajú najviac času. To znamená, mala by predovšetkým uvoľniť ruky HR, nie na to, aby sa venovali administratíve, ale na to, aby mohli efektívne pracovať vlastne s ľuďmi, so spolupracovníkmi. Mala by samozrejme zlepšiť skúsenosť zamestnanca hneď od prvého kontaktu a vlastne eliminovať všetky tie ručné kroky a chyby, ktoré sa stávajú vlastne v tých papierových procesoch. No a preto, aby tá digitalizácia vedela dobre fungovať, tak je potrebné mať troška ako keby zvládnutý aj ten právny rámec. V podstate vždy, keď sa bavíme s klientami na tému HR, tak väčšinou zastaneme práve na tej akoby právnej stránke alebo na tej právnej debate. Vzhľadom na to, že je možno aj viacero pohľadov, aj teda nejakých možno právnych interpretácií na niektoré kroky, ako sú napríklad podpis zmluvy, podpisy, typy podpisov, kde ktorý podpis použiť a tak ďalej. V tomto máme pocit teda, že nepanuje úplne zhoda. Takže preto sme si teda pripravili pre vás vlastne aj nejaké informácie k tomuto a začala by som tým právnym rámcom. Takže tuto by som odozdala slovo pani Zukalová. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ako prvé chcem teda určite povedať, že ako už bolo spomenuté, tak tá otázka elektronizácia, digitalizácia podpisovania pracovnoprávnych dokumentov je naozaj veľmi široká a zároveň sa v nej stretnete s rôznymi právnymi názormi. Ja možno dnes aj uvediem niektoré, ktoré sú až také možno hraničné, ale je potrebné ich vedieť a je potrebné sa podľa toho zariadiť, prípadne na základe týchto znalostí prijať možno aj ľahko rizikové riešenie, ktoré ale má potom vlastne riešenie práve v opore v technológii, ktorá sa neuveriteľným spôsobom vyvíja. Takže k tomu elektronickému podpisovaniu je treba povedať, že tá slovenská legislatíva je stále veľmi konzervatívna a existujú v nej určité kritické právne úkony, pri ktorých treba byť špeciálne obozretný a pri ktorých, ak chcete mať absolútnu právnu istotu, tak jedinou istotou je podpisovanie kvalifikovaným elektronickým podpisom, čo je vlastne podpis, ktorý poznáte podľa toho, že vlastne je vyhotovený na špeciálnom zariadení, ktoré sa vlastne nazýva kvalifikované zariadenie. Sú to v podstate tie karty, tie čítačky občianskeho preukazu, ktoré vkladáme do počítača, aby sme mohli vlastne zrealizovať takýto kvalifikovaný elektronický podpis. Tých, ktorých vás to zaujíma, aké typy podpisov sú a aké vlastne pravidlá pre ne platia, tak vás môžem odkázať na nariadenie Európskeho parlamentu a rady číslo 910 z roku 2014,
ktoré vlastne má označenie, že je to nariadenie o elektronickej identifikácii a dôverohodných službách pre elektronické transakcie na vnútornom trhu, ktorým sa rušila smernica číslo 93 z roku 99. Pre jednoduchšiu orientáciu to nariadenie sa nazýva nariadenie malé E, veľké I, D, A, S, čiže keď dnes budeme hovoriť o nariadení, máme na mysli práve toto nariadenie Európskeho parlamentu. Z tej podstaty veci vlastne, keď hovoríme o nariadení, tak je zrejme, že nariadenie má priamy právny účinok na všetky subjekty v členských štátoch. To znamená, že toto nariadenie dokonca môže mať aj presah cez národnú legislatívu, ktorá, ak by nebola správne implementovaná, tak jednotlivé dotknuté subjekty sa môžu práve dovolávať toho nariadenia a povinnosti, povedzme aj štátu, rešpektovať to, čo je uvedené v nariadení a prípadne nie je implementované v národnej legislatíve. Keď sme na úrovni pracovnoprávnych vzťahov, tak samozrejme významné pre tieto vzťahy je zákonník práce, zákon číslo 311 z roku 2001, znenie neskorších predpisov, rovná sa v znení asi 36 noviel ku dnešnému dňu. A takisto sme aj vo všeobecných ustanoveniach občianskeho zákonníka. Toto je veľmi podstatné práve pri tom elektronickom podpisovaní a pri definícii toho, vlastne čo je vlastne písomná forma. Pretože my ako HRisti, alebo vy ako HRisti ste zvyknutí vlastne všetky podstatné a možno niekedy aj menej podstatné dokumenty vyhotovovať v písomnej forme, tieto vlastnoručne podpisovať, zakladať, archivovať. Čiže vlastne tá papierová forma komunikácie je skutočne ešte stále možno primárna, ale občiansky zákonník práve v tých všeobecných ustanoveniach umožňuje, aby sa tá písomná forma zachovala aj v prípade, ak je ten právny úkon urobený elektronickými prostriedkami, ktoré umožňujú zachytenie obsahu právneho úkonu a zároveň určenie osoby, ktorá ten právny úkon urobila. A práve tu je ten dodatok potom, ktorý v občianskom zákonníku hovorí o tom, že ten právny úkon, keď je urobený a podpísaný tým zaručeným elektronickým podpisom, rovná sa kvalifikovaným, podľa novej terminológie, tak alebo zaručenou elektronickou pečaťou, tak vždy sa považuje za dodržanú písomnú formu. Čiže znovu, ak chcete mať 100% istotu všetko podpisovať zaručeným alebo kvalifikovaným elektronickým podpisom, pokiaľ toto nie je možné, čo v mnohých prípadoch alebo po väčšine prípadov je vlastne technicky nezrealizovateľné, aby aj zamestnávateľ, aj zamestnanec podpisoval takýmto tým vlastne najbezpečnejším spôsobom, tak je potom potrebné povedať, že teda v zmysle toho zákonníka práce aj občianskeho zákonníka, ak chceme dodržať písomnú formu úkonu urobeného elektronickými prostriedkami, tak vždy musíme vedieť preukázať, aký bol obsah toho úkonu, ktorá osoba tento úkon urobila a musíme vedieť preukázať podpis tej konajúcej osoby, či už zamestnanca alebo osoby za stranu zamestnávateľa. Nariadenie teda rozlišuje 3 typy podpisov. Je to tzv. Jednoduchý, zdokonalený a kvalifikovaný elektronický podpis. Jednoduchý elektronický podpis v zásade neodporúča nikto, aby sa ním podpisovali právne úkony v pracovnoprávnych vzťahoch. Teoreticky je možné podpisovať nejaké iné úkony, prípadne nejaké faktické úkony, ale v prípade, že zamestnávateľ už má zavedený systém toho zdokonaleného elektronického podpisu, tak naozaj nie je dôvod, aby sa používal ten jednoduchý elektronický podpis, ktorý je z pohľadu nejakého preukazovania právnej bezpečnosti najviac rizikový a teda v zásade naozaj nie je vôbec odporúčaný. Na rozdiel od toho jednoduchého máme tu potom vlastne tú zlatú strednú cestu, čo je tzv. Zdokonalený elektronický podpis. A to je elektronický podpis, ktorý spĺňa požiadavky stanovené práve v tom nariadení v článku 26 a v ňom sa jednoznačne uvádza, že tento podpis musí spĺňať 4 základné podmienky. A prvá podmienka je, že je jedinečne spojený s podpisovateľom. Čiže vidíte, že to vlastne prepojenie na ten občiansky zákonník. Čiže vieme osoba, ktorá to podpisovala a zároveň musí tam byť to prepojenie medzi tou osobou a tou osobou podpisovateľa a tým samotným podpisom. Potom musí byť teda umožnené, aby bola určená totožnosť toho podpisovateľa, čiže kto to podpísal.
musí byť zároveň vyhotovený pomocou údajov na vyhotovenie elektronického podpisu, ktoré môže podpisovateľ s vysokou mierou dôveryhodnosti používať pod svojou výlučnou kontrolou. Čiže tretí znak je vlastne výlučná kontrola nad tým samotným podpisovaním toho daného podpisovateľa. A štvrtý znak je, že ten elektronický podpis je prepojený s údajmi, ktoré sa ním podpisujú. A to takým spôsobom, že každú dodatočnú zmenu v tomto podpisovaní je možné zistiť. Toto sú vlastne 4 základné podmienky, ktoré, ak má byť zdokonalený elektronický podpis považovaný za elektronický podpis podľa občianskeho zákonníka, to znamená, že ním je zaručená písomná forma, tak pokiaľ tieto 4 náležitosti sú naplnené, tak z toho titulu, že nariadenie je dokonca nad národnú legislatívu, tak takto podpísaný dokument naozaj sa považuje za písomnú formu dokumentu podpísanú elektronickým podpisom. Keď sa vrátime späť vlastne k zákonníku práce, tu je potrebné uviesť, že vlastne, čo som už spomínala, sú to určité také kritické právne úkony, a to sú úkony súvisiace so zmenou, založením a skončením pracovného pomeru, pri ktorých samotný zákonník práce uvádza, že nedodržanie písomnej formy môže byť sankcionované doložkou neplatnosti. To sú určité vyberané právne úkony, medzi nimi určite si spomeniete, že napríklad dohoda o zrážkach z mzdy, alebo je tam výpoveď, prípadne okamžité skončenie pracovného pomeru. Čiže to sú tie kritické právne úkony, pri ktorých si treba dať veľký pozor, akým spôsobom sú tie úkony podpisované. A zároveň je teda potrebné sa pozrieť na to, či pri tom danom úkone je práve tá doložka neplatnosti, lebo vtedy bude vlastne kladený ešte väčší dôraz na to, aby bola tá písomná forma dodržaná. Čiže je to v podstate ešte vyššia ochrana daných strán pred tým, či ide alebo nejde o úkon urobený v písomnej forme. V prípade, že zákonník práce tú doložku neplatnosti neuvádza a napríklad uvádza, že pracovná zmluva musí byť vyhotovená písomne a odovzdaná zamestnancovi, ale tá doložka neplatnosti práve v zákonníku práce absentuje. To v podstate znamená, že ten pracovný pomer môže vzniknúť aj inak, respektíve vznikne tou písomnou formou podľa toho ustanovenia uvedeného v občianskom zákonníku, pokiaľ je dodržaná tá písomná forma. Takže pri podpisovaní pracovnej zmluvy tým zdokonaleným elektronickým podpisom, pokiaľ sú dodržané všetky tie 4 požiadavky nariadenia EIDAS, tak by vlastne nemal byť vôbec problém s tým, či daná pracovná zmluva bola alebo nebola podpísaná vyhotovená v písomnej forme. Čo treba povedať, tak určite elektronické podpisovanie je vylúčené, a to akékoľvek, či už jednoduchým, zdokonaleným, alebo tým najbezpečnejším podpisom je v zásade vylúčené pri skončení pracovného pomeru, a to najmä zo strany zamestnávateľa, kde vlastne ďalšou podmienkou platnosti tohto úkonu je doručenie do vlastných rúk danému zamestnancovi. Čiže buď už doručenie osobné, alebo doručenie prostredníctvom poštového podniku, kde v podstate zákon toto kladie ako tzv. Hmotnoprávnu podmienku daného právneho úkonu. Čiže napríklad pri pracovnej zmluve, alebo dokonca ani pri tých ostatných právnych úkonov, ktoré majú doložku neplatnosti, tak nie je táto podmienka, hmotnoprávna podmienka pre doručovanie. Nájdete ju naozaj iba pri skončení pracovného pomeru výpoveďou zo strany zamestnávateľa alebo okamžité skončenie zo strany zamestnávateľa, kde v zásade v súčasnej, tak ako je nastavená legislatíva, tak nie je možné vlastne preukázať kvalifikované doručenie a splnenie tejto hmotnoprávnej podmienky doručenia do vlastných rúk, pretože také doručovanie elektronické nie je vôbec možné. Takže kedy podpisovať vlastne a čo, tu som vám vlastne už vysvetlila. V zásade je možné povedať, že na podporu uzatvárania a podpisovania napríklad pracovnej zmluvy viete ako zamestnávateľ použiť viaceré argumenty.
A to, ako som už spomínala, tak ten hlavný argument je, že vlastne je rozdiel medzi formou právneho úkonu a spôsobom doručenia. Čiže také tie možno extrémne právne názory, ktoré tvrdia, že doručovanie inak ako osobne alebo poštovým podnikom v zásade v pracovnom práve nie je možné. Tieto si myslím, že by v zásade mali byť asi prekonané a jednoducho doručovanie napríklad cez e-mail, a to v prípade, že bola dodržaná práve tá písomná forma právneho úkonu podpísaná s dokonaleným podpisom, tak v zásade by nemal byť problém, pretože zákonník práce nevylučuje doručovanie elektronickými prostriedkami. Takže a vlastne to nedoručenie osobne alebo poštovým podnikom nespôsobuje neplatnosť napríklad pracovnej zmluvy alebo iných úkonov, hej, teda zase s výnimkou výpovede okamžitého skončenia. Ďalej je tu ešte dôležité povedať, že už samotný ten proces podpisovania tej pracovnej zmluvy vlastne sa reguluje občianskym zákonníkom. To znamená, že jedna strana dá návrh, druhá strana sa k návrhu vyjadrí. Ak nemá pripomienky, tak vlastne ten návrh sa považuje za odsúhlasený. A to znamená, že ak teda na základe takto uzatvorenej pracovnej zmluvy tie strany konzistentne sa správajú a konajú podľa tej pracovnej zmluvy, tak nejaká námietka neplatnosti len pre formu doručenia e-mailom po mesiacoch či dokonca rokoch trvania pracovného pomeru by sa naozaj dala považovať za námietku v rozpore s dobrými mravmi a zásadou právnej istoty. Je jasné, že vlastne účelom toho paragrafu 38 je predovšetkým chrániť zamestnanca, ale určite nie komplikovať vznik práv a zároveň povinností na strane zamestnávateľa. Mám za to, že pokiaľ zamestnanec tú zmluvu prijal, elektronicky tým zdokonaleným podpisom ju podpísal, konal podľa nej, tak nejakej neplatnosti sa nemôže domáhať len z titulu nejakého formálneho doručovania v podstate moderným elektronickým komunikačným kanálom. Takže to je zatiaľ také zhrnutie z mojej strany. A určite sa pripojím potom ešte k tým jednotlivým praktickým ukážkam, ktoré budú ukazovať, ako vlastne tá technológia Signatus vlastne dokáže naplniť tie 4 znaky. Dokonca si myslím, že ich aj prekračuje tie 4 znaky z pohľadu tej bezpečnosti. A teda tie 4 znaky, ktoré sú kladené nariadením eIDAS na ten zdokonalený elektronický podpis. OK, ďakujem veľmi pekne, pani Zukalová, za váš vstup. Takže toto bola vlastne ako keby tá právna časť nášho webinára, zameraná predovšetkým teda na to samotné elektronické podpisovanie, ale vieme dobre, že teda to alebo teda procesy nie sú iba o tom podpisovaní, ale predovšetkým o tých procesoch a o tej práci vlastne s ľuďmi. Takže preto by sme vám v tejto ďalšej časti radi troška predstavili teda našu platformu Signatus, ako to teda vie pomôcť nielen teda zamestnancom, ale samozrejme aj profitujúcej firme. Ako sme vlastne spomínali na začiatku, pre tých, ktorí sa možno pripojili neskôr, tak naozaj tá spokojnosť zamestnancov a profitabilita firmy je veľmi úzko prepojená a onboarding je jeden z tých procesov, ktorý tomu vie veľmi napomôcť, keďže potom zamestnanci, keď majú pozitívnu skúsenosť v rámci onboardingu, tak majú menšiu tendenciu odísť, väčšiu lojalitu k firme a tak ďalej. To už sa teda akoby nebudem opakovať, to by bolo možno na samostatný webinár o tomto prepojení, ale teda možno iba pre pripomenutie, prečo teda je to dôležité. Čo je to vlastne teda Signatus? Je to univerzálna platforma pre digitálne spracovanie dokumentov a pre workflow dokumentov. Veľmi jednoducho, samozrejme, dalo by sa o tom viacej hovoriť, ale nechceme ísť ako keby na teraz úplne do hĺbky. Potom samozrejme v prípade záujmu sa s vami radi po webinári spojíme a teda predstavíme túto platformu do takej hĺbky, ako bude potrebné. Obsahuje teda jednoduché prispôsobiteľné funkcie, teda je to škálovateľná platforma, ktorá sa dá prispôsobiť na procesy, ale tak aj pre napríklad obchodné procesy, interné a tak ďalej. Čiže je to vlastne univerzálna platforma pre digitalizáciu a spracovanie dokumentov. Vďaka API má teda rôzne možnosti integrácie, funguje on-premise, takisto aj ako služba, jednoducho pre účely akoby jednoduchého podpisu. A keďže
teda sa bavíme o HR agende, tak na teraz nebudeme zachádzať do nejakých technických detailov. Máme pripravené ukážky nejakých teda HR dokumentov, agendy, ktorú teda máme z praxe a teda týmto odozdávam slovo kolegovi. Ďakujem. Mám dokonca pripravenú živú ukážku, čo mi veľa kolegov odhovára, aby sa niečo nepokazilo, ale mám pripravené záložné screenshoty. A možno by som ešte doplnil pani Zukalovú aj kolegynku, nechcel som im do toho skákať, ale z našej praxe, že ten podpis HR dokumentov nastal počas covidu, keď sme sa nemohli stretávať, tak už je to cez 6 rokov, kedy niektoré firmy začali riešiť podpis HR agendy na diaľku, osobne, proste elektronicky. A rozmýšľal som, že akú ukážku ukázať, lebo to, ako podpísať dokumenty, možno to pozrieť z rôznych strán, či osobne, či na diaľku, podľa typu dokumentu, procesu, a podľa spôsobu integrácie, ako kolegyňa spomínala, či cez API, priamo z vašej aplikácie, nejaké CRM alebo čokoľvek, čo používate na správu dokumentov. Mám také dve ukážky, ktoré som si pripravil s dvomi typmi dokumentov. Prvý je podpis na diaľku, je tam nejaký akceptačný protokol a nejaký zber údajov o potenciálnom zamestnancovi a potom podpis osobne a je to podpis pracovnej zmluvy. Opäť, že na ten podpis na diaľku aj osobne sa hodia rôzne typy dokumentov, že tie potom ďalšie typy procesov si prejdeme v ďalšej časti prezentácie. Možno čo ešte zaujímavé z toho legislatívneho pohľadu, a opäť, že čo máme my skúsenosť, tak ako povedala pani Zukalová, že keď chce mať niekto ten dokument úplne, že super, safe, bezpečný, ide do kvalifikovaného podpisu, ktorý sa rovná právne vlastnoručnému podpisu, ale správneho pred notárom. Veľakrát klientom vravíme, že naozaj potrebujete až taký secure, lebo že za tú firmu, keď konateľ sa podpíše občianskym, to väčšinou sa deje kvôli tomu, že majitelia firiem pristupujú na Slovensko.sk, podpisujú rôzne dokumenty. Potom je problém pri tom zamestnancovi, ktorý väčšinou ten kvalifikovaný certifikát na občianskom, aj keď má, tak ho nepoužíva. A preto tá zlatá stredná cesta, vám vlastne teraz ukážem, máme ten zdokonalý podpis vo forme vlastnoručného podpisu, teda podpisuje sa perom, myšou, stylusom na obrazovku a potom všetky tie 4 požiadavky, ten zdokonalý podpis nejakým spôsobom máme pokryté, ale to si potom ukážeme až úplne na záver. Máme pripravené také bonusové slajdy, kde vám ukážeme, že prečo je to secure a prečo sa nemusíte ničoho obávať. Dám na zdieľať obrazovku. Dobre. Uvidíte viacero aplikácií, nejako moc detailu technicky nepôjdem, len aby ste pochopili ten princíp. Tunak je zobrazená webová aplikácia, kde viete buď manuálne alebo automatizovane pridať sa do dokumentov, ktoré chcete poslať zamestnancovi na podpis alebo na vyplnenie. Mám pripravených niekoľko dokumentov. Viem, že nie úplne sa všetky naraz vyplňajú a posielajú, ale keďže máme obmedzený čas a chcem toho veľa ukázať, tak som tu spojil možno dokumenty, ktoré nie sú úplne že ideálne kombinovať. A čo je niekedy dôležité, je to, že nie všetky dokumenty sa podpisujú. Niektoré dokumenty chcete, aby si ten zamestnanec prečítal, potrebujete mať o tom potvrdenie, takže skúsim ponastavovať niektoré dokumenty iba na prečítanie, niektoré dokumenty na podpis. Nazvem si tú dosadu dokumentov akokoľvek. Čo je dôležité potom ešte, je bezpečnosť. Ja som tu nastavil teraz, aby boli tie dokumenty dostupné iba na základe nejakého e-mailového kódu, môže to byť SMS kód, nejaké heslo, ktoré ten pracujúci zamestnanec pozná. Vyplním si tu e-mail toho zamestnanca budúceho, podošlem mu dokumenty. Zamestnancovi príde e-mail, nemusí si nič inštalovať, nemusí sa nikam prihlasovať. Príde mu e-mail s linkou na dokumenty, ktoré má vidieť alebo podpísať.
kliknem na otvoriť. Otvorí sa mi úvodná obrazovka, kde je jasne popísané, čo od toho zamestnanca očakávam. Veľa našich klientov nerado dáva na podpis dokumenty na počítači kvôli podpisu myšou. Neskôr potom vysvetlíme, že aj toto je v poriadku, preto je tu možnosť prejsť na mobilné zariadenie. Viem si tie dokumenty prevziať na mobile a podpísať priamo na mobile, ako som hovoril, na počítači. Ja mám počítač s dotykovou obrazovkou, budem pokračovať na počítači. Nastavil som si dodatočné overenie toho podpisujúceho kódom. Tento kód v tomto prípade príde na e-mail a po zadaní správneho kódu viem pokračovať a vidím dokumenty na prečítanie alebo na podpis. Chvíľočku počkám, už mi to prišlo, zoberiem kódik, vložím ho, dostanem sa na zoznam dokumentov, ktoré ma čakajú, aby som si prelistoval. Prvý som dal popis pracovnej pozície alebo náplň, ktorú väčšinou, keď riešite pohovory, zasielate. Tu nepotrebujem mať podpis, dokument si prečítam, napravo dole potvrdím jeho prečítanie. Až keď mám dokument prečítaný, môžem ísť na ďalšie dokumenty. Ďalší v poradí je akceptačný protokol, ktorý obsahuje nejakú dohodu o tom, ako bude moja práca vyzerať, kedy nastúpim, koľko hodín, plát a tak ďalej. Opäť, že toto je špecifické pre každú spoločnosť. To, že som to prečítal a súhlasím s daným obsahom, potvrdím svojím podpisom. Ja sa podpíšem teraz na displeji môjho počítača, potvrdím podpísaný dokument. A to, čo som vám chcel ešte ukázať, že nie úplne to patrí do tohto procesu, väčšinou sa to deje ako následný krok, je nejaký vstupný formulár, kde potrebujete zozbierať údaje potrebné do pracovnej zmluvy, do nejakých interných systémov pre prihlásenie do poisťovní a podobne. Viete od toho zamestnanca vyžiadať tieto údaje v elektronickej podobe. Čo je výhoda takto vyplnených dát, je to, že ich viete potom systémovo ďalej automatizovane spracovať, nebudete ich musieť prepisovať, znova niekde zadávať. Viete definovať, ktoré položky majú byť povinné, nepovinné a tak ďalej. Neviem teda všetko vyplňať, princíp je asi jasný. Opäť potvrdzujem dané údaje, s ktorými potom budete ďalej pracovať svojím podpisom. Podpíšem sa, potvrdím podpis a potvrdím sadu dokumentov, ktoré mi prišli. Čo bolo aj spomenuté ohľadom doručovania, fungujeme tak, že tieto dokumenty sú jednak poslané, ak je potrebné, tomu zamestnancovi na e-mail. Za chvíľučku mi príde e-mail, ktorý obsahuje archív všetkých dokumentov. A čo je ešte dôležité, že tie dokumenty sú potom následne dostupné aj pre HR pracovníka priamo v aplikácii. K security a tej bezpečnosti, že nie je to iba o tom podpise, ale zaznamenávame tzv. Audit trail alebo postup procesu podpisovania jednotlivých dokumentov a viete si potom pekne pozrieť, čo sa s tým dokumentom alebo dokumentami dialo, kedy boli otvorené, prečítané, podpísané a tak ďalej. Toto bol jeden príklad toho, ako fungovať na diaľku s tým, že nie ste integrovaní na žiadny systém, používate aplikáciu. A ďalší spôsob si ukážeme cez tlač dokumentu a podpis na mieste na tablete. Ja mám pripravený dokument pracovnej zmluvy, potom mám tu pripravenú aplikáciu, ktorá beží na tablete. Dokument pracovnej zmluvy si buď otvoríte na svojom počítači, alebo ho otvoríte zo systému, ktorý pripravil túto pracovnú zmluvu. Stlačíte Ctrl+P, tlačiť, vyberiete elektronický podpis, kliknite na tlačiť. Skúsim vysvetliť túto obrazovku. V tejto obrazovke definujete, na ktorý tablet tá zmluva má prísť. Napríklad taký typický scenár, chcete poslať zmluvu na podpis najskôr konateľovi,
tak vyberiete jeho tablet, som tu teraz ja, sú tu nejaké e-maily, ak treba ten dokument potom niekde poslať ako podpísaný, buď na nejaký Azure zberný mail, alebo aký máte proces. Kliknite na poslať a dokument je následne, keď sa pripnem na tablet, ktorý mám tu, dokument je následne rovno poslaný do tabletu, kde mal skončiť. Dokument si viete zobraziť. A možno ešte spomeniem v tej vrchnej lište, že tých možností, že nie je to vždy iba v podpise, ako som ukázal to aj zber údajov. Mám tu napríklad, že skenovanie, že ak potrebujete, OK, že asi pri tej pracovnej zmluve to nie je úplne potrebné, ale viete k dokumentom dofotcovať prílohy. Ak príde zamestnanec, podpíše dokument, odfotíte si, neviem, diplom alebo čokoľvek, čo potrebujete. Dokument si viem prečítať, prelistovať priamo na tablete. Prídem na časť o podpisoch. Teraz som na tablete, ktorý má stylus, pero, podpíše sa face to face zamestnanec svojím podpisom a následne sa podpíše zamestnávateľ. Potvrdí podpísaný dokument a dokument v tomto momente odchádza do e-mailu, môže odísť do vášho systému, odíde tam, kde je potrebné. Opäť je to o tom procese, o nastavení procesu. Asi za mňa rýchlo ukážka, aké sú možnosti pri tom vzdialenom podpise a podpise na mieste. Asi všetko. A teraz by sme si prešli asi iné typy procesov, dokumentov, ako ich možné podpisovať, vyplňať. Áno, presne tak. Tak vrátime sa teda naspäť k tým procesom. Ďakujem pekne za ukážku. Možno by som teda ešte doplnila, zvýraznila, že vlastne to, čo ukazoval kolega, všetko je možné samozrejme nastaviť. Rozumieme tomu, že v každej firme tie procesy sú veľmi, veľmi špecifické, majú svoje špecifika a svoje zvláštnosti, takže vieme to všetko pekne prispôsobiť podľa potreby. Dobre. OK, v tejto poslednej časti by sme sa ešte teda radi vrátili k samotným HR procesom, keďže ako som spomínala, my teda vnímame tú prácu alebo tú HR agendu nie len ako to samotné podpisovanie, ale teda samozrejme aj tú prácu s tými dokumentami a hlavne teda prácu s ľuďmi. Takže by som prešla od toho onboardingu, respektíve od prípravy onboardingu cestou toho zamestnanca až teda po ukončenie pracovného pomeru a trošku sa vlastne vyjadrila možno aj teda k tým dokumentom takým typickým, ktoré sa v tých jednotlivých fázach pripravujú a podpisujú. To znamená, a teda samozrejme radi by sme v tomto zmysle dali aj možno nejaké tipy, aj teda z našej vlastnej praxe, aj teda z toho, ako sa rozprávame teda s vami, s našimi klientami, aj teda z našich vlastných skúseností, keďže tej HR agende sa teda venujeme už nejaký čas, aj teda mojou osobnou skúsenosťou a srdcovkou je teda táto oblasť, aj teda z profesionálneho hľadiska. Takže skúsime to takto nejako pekne pospájať, ako som spomínala, tak potom, keď vás to niekoho bude zaujímavať, určite radi na to nadviažeme potom pri ďalších osobných stretnutiach. Takže tú administratívu si vlastne vieme veľmi zrýchliť a zefektívniť ešte teda pred prvým dňom spolupracovníka v práci, vďaka vlastne technológiám a napríklad aj teda riešeniu Signatus vieme tieto dokumenty vlastne si pripraviť a poslať na podpis ešte pred samotným nástupom, čím si výrazne teda ušetríme čas. Skrátime nielen my ako HR pracovníci, ale teda aj tomu nastávajúcemu spolupracovníkovi. Výhodou je mať pripravené šablóny najčastejších dokumentov, to určite sami z praxe už mnohí určite robíte. Umožniť podpis na diaľku bez tlače a teda skenovania, ako kolega ukazoval, tak ako je možnosť, ako sa to dá. No a samozrejme dáva to potom na oboch stranách jasný prehľad o tom, čo už teda vybavené je alebo nie je. V tejto fáze teda typické dokumenty, ktoré sa pripravujú, sú pracovné zmluvy, dohody, NDAčky, súhlasy so spracovaním osobných údajov, vstupné formuláre a vyhlásenia. Možno by som teda pani Zukalova teraz vás poprosila o nejaké vyjadrenie k týmto dokumentom, na čo si možno z týchto dokumentov dať pozor pri tom podpisovaní, alebo kde sú možno také tie úskalia praktické. Ďakujem pekne. Áno. Čiže ako sme spomínali, tak pracovná zmluva, pokiaľ je podpísaná,
že spĺňa všetky 4 podmienky a IDEAS, tak v podstate môže byť podpísaná. Dohody takisto, mendačka, mlčanlivosť, tiež obvykle je to buď prehlásenie alebo dohoda. Súhlas so spracovaním, tu by skôr mal byť informačná povinnosť, lebo súhlas v pracovnoprávnych vzťahoch sa nemôže vyžadovať zamestnancov. No a vstupné formuláre vyhlásenia, to je úplne akože základ všetkého, takže to samozrejme dá sa podpísať takýmto podpisom. Tam nevidím žiadny problém. Dobre, ďakujem pekne. Potom teda prichádza moment, kedy zamestnanec teda nastupuje do práce a v podstate vnímame to teda tak, že skutočne ten prvý deň toho zamestnanca by mal byť hlavne o tvorbe tých vzťahov, o zoznámení sa s tým tímom, o zvyknutí si, adaptácii vlastne na nové prostredie a tak ďalej. To znamená, že potrebujeme zabezpečiť, aby nám ako keby papiere nebránili v tej práci s tým zamestnancom, aby sme ho vedeli efektívne podchytiť, aby nám nezexitoval predčasne z firmy, aby teda sme ten onboarding završili efektívne. To znamená opäť, ak teda máme nejaké dokumenty v zmysle interných smerníc, veľa vecí na preštudovanie, ideálne je mať to pripravené vopred, možno má to pripravené na jednom zariadení, že zamestnanca nečaká ako keby štos papierov, ale povedzme tablet, kde to všetko je ako keby pripravené, kde si to môže potom podľa potreby a podľa toho, ako teda má čas naštudovať. A taktiež ako keby je dobré tie dokumenty vedieť automaticky ukladať bez archívu, aby ste sa nemuseli zbytočne zdržiavať nejakým teda skenovaním manuálnym, kde teda hrozí aj možno nejaká strata, nejaké chyby a tak ďalej. Typické dokumenty, ktoré v tejto fáze riešime, BOZP dokumentácia, tá sa viac menej musí riešiť pravidelne, nejaké preberacie protokoly, keď zamestnanec teda dostane nejaký notebook, mobil, firemné auto a tak ďalej, interné smernice, GDPR dokumenty. Opäť vás poprosím, pani Zukalová, k týmto dokumentom možno nejaký taký komentár. Nepočujeme vás, máte vypnutý mikrofón. Pardon, takže hlavne pri tých interných smerniciach a internej dokumentácii stávalo sa aj v minulosti, že zamestnávateľe nevedeli preukázať napríklad v súdnom spore, že zamestnanec naozaj preštudoval tie dokumentácie a že s nimi bol riadne oboznámený, lebo to je jedna z povinností, ktoré musí zamestnávateľ preukázať, keď napríklad vytýka porušenie pracovnej disciplíny. A tu vidím práve pridanú hodnotu toho samotného systému, ktorý nám vlastne trackuje aj čas. Že tam jednoducho je preukázateľné, ako dlho ten zamestnanec mal ten dokument otvorený, pokiaľ sa nemýlim, opravte ma, ale myslím si, že je to tak, koľko ho mal otvorený, že ho skutočne prečítal. Myslím si, že dá sa tam aj nastaviť to potvrdenie toho zamestnanca, že prehlási, že naozaj prečítal som si tú internú dokumentáciu, oboznámil som sa s ním, čiže tu vidím obrovskú výhodu, pretože to aj spätne x rokov dozadu bude o mnoho jednoduchšie dohľadateľné práve v tých elektronických archívnych spisoch, takže tu vidím obrovskú pridanú hodnotu ako pre mňa, ako pre advokáta, keď mi predloží zamestnávateľ krásny track, že čítal to 2 hodiny, tak je jasné, že to proste tie dokumenty prečítal. No ak si čítal popri tom mobil, to už ako neovplyvníme, ale ako je to zodpovednosťou zamestnanca riadne sa oboznámiť s tými podkladmi a potvrdiť to nejakým preukázateľným spôsobom, ktorý zamestnávateľ vie potom využiť. OK. Tak možno je ešte zaujímavé spomenúť to, že možno tie interné smernice, snad nepoviem blbosť, sú dobrý kandidát na to, že to nemusí byť vlastnoručný podpis, aby ten zamestnanec nepodpisoval teraz, neviem, ako často sa menia smernice, niečo vlastnoručne, tam to môže byť napríklad aj kliknutím príde mu iba kód do SMS-ky alebo na e-mail a potvrdí to prečítanie kliknutím. Že tam je ten priestor uvažovať nad tým, a akú formu toho podpisu spravíme. Sice som ukazoval iba ten vlastnoručný podpis, ale tých foriem aj toho advanced, toho zdokonalého podpisu môže byť viacej, že nemusí to byť iba nejaká čmáranica v úvodzovkách na displeji zariadenia. Áno, a to nie len pri interných smerniciach, ale v podstate pri každom type dokumentu Treba to zvážiť, podľa mňa k tomu sa ešte vrátime na konci. Že? Áno, OK, dobre. Poďme teda ďalej. Môžu nastať samozrejme v pracovnom pomere nejaké zmeny, ktoré sa týkajú napríklad zmeny mzdy, ale nielen zmeny mzdy, môžu byť aj iné podmienky, dodatky pri zmene pozície, prípadne pri zmene úväzku, alebo teda robia sa priebežné hodnotiace pohovory, z ktorých výstupy teda tiež potom majú nejaký zmysel a teda nastavujú potom prácu toho zamestnanca nejako inak.
Takže tuto vlastne je dôležité nastaviť hlavne jasný workflow schvaľovania, aby sme mali aj teda správne verzie dokumentu vždycky, že s tým sme sa stretli, že teda sú občas teda problémy, že vlastne pracovníci ani spolupracovníci, zamestnanci teda nevedia vlastne, ktorá verzia treba z hodnotiaceho pohovoru alebo teda zmeny pozície je aktuálna. To znamená, tu je opäť výhoda mať auditnú stopu, prehľad o stave dokumentov, odstraňuje ako keby tá automatizácia v rámci tej digitalizácie odstraňuje potrebu neustáleho preposielania dokumentov hore-dole. Máte to potom v mailoch x-krát a vlastne dohľadávate to, čo vám tiež ako keby zabera čas. Takže je to veľmi užitočné mať nastavené takto a samozrejme teda opäť tá archivácia. Takže opäť vás poprosím, pani Zukalová, k tomuto možno nejaké vyjadrenie vaše. Áno, presne. Tu ja vidím tiež veľkú pridanú hodnotu v tom, že aj to archivovanie tých dokumentov bude časovo súsledné. Čiže dnes už sa naozaj nečíslujú napríklad dohody o zmene pracovnej zmluvy. Niekedy v minulosti sa číslovali, čo bol ešte väčší chaos častokrát. Čiže tu my presne uvidíme, že ktorá z tých dohod je posledná, že jednoducho vieme to pekne dohľadať aj v tej časovej súslednosti, čo bolo čím menené a čo je vlastne aktuálny stav napríklad pri zmene pracovnej zmluvy v časti mzdy alebo pozície a podobne. Takže tieto dokumenty takisto, keďže sú to vlastne dohody o zmene pracovnej zmluvy, tak ten režim sa spravuje tým istým režimom ako pri uzatváraní pracovnej zmluvy. Takže dokonalený elektronický podpis tu je možné bez problémov použiť. OK, ďakujem pekne. No a teda na záver teda tej spolupráce zamestnanca s firmou dochádza teda k ukončeniu teda pracovného pomeru, ktoré môže nastať teda viacerými spôsobmi, buď teda je to ukončenie dohodou, alebo teda je to výpovedou buď zo strany zamestnanca, alebo zo strany zamestnávateľa. No a toto by som povedala, že je možno taká citlivá fáza aj z pohľadu toho právneho, aj z pohľadu ľudského, aj teda procesného. Preto je v tejto fáze možno ešte viacej ako pri tých iných dôležité, aby naozaj v tých dokumentoch bol poriadok, aby tá firma zanechala profesionálny dojem, lebo predsa len ten zamestnanec odchádza potom s nejakou referenciou na ten trh a tak ďalej. To znamená, že je dobré aj v tomto momente ako keby komunikovať teda profesionálne, efektívne, rýchlo, nezdržiavať zbytočne a teda nevytvárať si nejaké riziko, že by zostali nejaké veci nedoriešené. To znamená, treba mať naozaj v tých informáciách poriadok. Typické dokumenty, dohody o skončení pracovného pomeru, odovzdávacie protokoly, potvrdenia, výstupné dokumenty, samotná výpoveď, dokumenty, ktoré teda potvrdzujú vrátenie majetku. Takže k tomuto vás ešte, pani Zukalová, poprosím nejaké vaše vyjadrenie. Áno, tiež pridaná hodnota veľká vidím napríklad v tých odovzdávacích protokoloch, kedy vo veľkých firmách za každú agendu je zodpovedný iný zamestnanec, nemusí ten odchádzajúci zamestnanec obiehať 10 kolegov a získať od nich podpisy, ak je to v jednom dokumente, ku ktorému majú prístup všetci títo vedúci zamestnanci, podpisujúci. Je to obrovská úspora času aj pre tých ľudí, aj pre samotného zamestnanca. Čo sa týka potvrdení výstupných dokumentov, takisto sú to vlastne jednostranné dokumenty zo strany zamestnávateľa, nie sú to právne úkony, čiže podpísať sa to dá takýmto spôsobom, vyhlásenie o vrátení majetku, rovnako ako tie odovzdávacie protokoly. Dohoda o skončení, to je tiež v podstate nie je sankcionovaná žiadnou doložkou neplatnosti a takisto neplatnosť sa nespája, ak sa nedoručuje osobne, čiže dá sa podpísať aj dohoda o skončení v zásade elektronicky a doručovať elektronickými prostriedkami. Ako tu chcem vlastne uviesť jednu vec, že pokiaľ vy máte dokument podpísaný v elektronickej podobe, tým zdokonaleným alebo zaručeným podpisom, tak pokiaľ vy ten dokument vytlačíte, tak je to v podstate len kus papiera, ktorý nemá žiadnu vypovedaciu hodnotu. Hej, tam vlastne tá písomná forma sa stráca. Vy keby ste chceli mať zase právne relevantný dokument vyhotovený z elektronicky podpísaného dokumentu, tak musí prejsť vlastne tým špeciálnym procesom konverzie dokumentov z elektronickej podoby do papierovej podoby. Takže netreba si to zamieňať v tom, že ak podpíšem elektronický dokument a vytlačím ho, mám z neho dokument v papierovej podobe, ktorý má takú istú právnu silu, nemá. Hej. On musí naozaj prejsť tým procesom konverzie, čo je špeciálny proces, ktorý napríklad vieme my ako advokáti urobiť, alebo to vedia notári urobiť a podobne. Takže tá dohoda, prečo nie? Hej, ak teda obidve strany súhlasia. Ja by som možno ešte navrhla potom do tej dohody dať aj
osobitné ustanovenie záverečné, že sa strany výslovne dohodli na tom, že podpisujú tú dohodu elektronickými prostriedkami a tým pádom už naozaj vzhľadom aj na všetky tie technologické zabezpečenia by to malo byť úplne v poriadku. OK. Ďakujem veľmi pekne za vaše vyjadrenie. Dobre, máme zhruba 8 minút do konca tohto nášho webináru, takže máte ešte nejakých posledných pár minút na ako možnosť dať otázku, napísať do chatu, ak teda nejakú máte. Ak teda by ste si viacej želali osobne prejsť s ohľadom teda na vaše konkrétne veci, ktoré vyriešite u vás vo firme, na konci vyzdielame kontakty, určite budeme radi, keď sa nám ozvete a nadviažeme teda na toto, čo sme hovorili a teda budeme v tom pokračovať v kontexte teda tých vašich konkrétnych záležitostí. Kým sa tak stane, máme ešte poslednú kapitolku, skôr ako keby možno pre zaujímavosť, čo teda robiť ako keby v prípade sporu, hej, môže sa nám stať, aj keď zrejme v tej HR agende sa to možno až tak veľmi nestáva, ale čo možno robiť vtedy, keď príde človek a spochybňuje, že teda niečo podpísal alebo že s niečím súhlasil a tak ďalej. Môže to samozrejme nastať, tak akým spôsobom vlastne byť aj na toto pripravený. Takže Lukáš. Môžem ja? Môžem. Ja to vnímam tak, že sú dve veci, ktoré sa nám nestávajú, ale môžu stať, že buď tá osoba rozporuje obsah toho dokumentu, mzdu, nástup, nejaké benefity, alebo spochybňuje samotný podpis. Tá prvá vec, keď spochybňuje obsah, tak ako za mňa, laicky, keď som niečo podpísal a nepochopil som tomu, čo som podpísal, tak mám smolu, že s tým tam asi nemusím nič robiť. A potom, keď ide o ten podpis, tak je to také zaujímavé, že nie je to, ako si väčšinou ľudí myslí, že teraz rovno ideme skúmať ten podpis a riešiť, či to podpísal ten človek alebo nie. Že skôr sa začína tým, že však sme si o tom mailovo písali, potvrdil si to, bola predtým nejaká komunikácia, tu máme dôkazy, že neviem, bol si na firme, máme ťa na kamere, tu si to podpisoval, ukázal sa nám občiansky a tak ďalej. Že najskôr sa overia tie skutočnosti predtým, až potom ako tá finálna štácia, ideme do dokumentu a ideme riešiť podpis. Že podľa toho, aký je ten typ podpisu, tak sú rôzne možnosti. Skúsim dať nazdieľať v rýchlosti. My sme si ukazovali ten vlastnoručný podpis. Keď to bude, už to vidím, tak pri tom vlastnoručnom podpise aspoň u nás my spĺňame ten eIDAS, tú strednú úroveň podpisu niekoľkými spôsobmi. Musíme vedieť spojiť signatára, že to bol on, zaznamenávame v podstate priebeh toho podpisu a fungujeme veľmi podobne, ako to funguje v papierovom svete. Keď dojde k nejakému sporu a dojde to až na písmo znalca, my vieme ten podpis, ktorý je v zašifrovanej podobe uložený v dokumente, vytiahnuť, poskytnúť ho vyšetrovateľovi a ten potom vie porovnať ten digitálny alebo elektronický vlastnoručný podpis buď s inými elektronickými ekvivalentami, ak ten zamestnanec už má takto vyhotovené podpisy, alebo porovnáva voči papierovému podpisu. Nechcem asi ísť do detailu, čo je tu všetko možné, vieme zaznamenávať rôzne údaje, podpis sa dá prehrávať v reálnom čase, dajú sa tu robiť rôzne merania, vzdialenosti uhly a podobne. V skrátkosti vie ten písmoznalec s tým podpisom robiť ešte rýchlejšie a sofistikovanejšie ako na papieri, ak sa to dá povedať. A potom možno ešte aj taký prekryv do toho právneho hľadiska. Keď máte podpis tých dvoch nižších úrovní, ten jednoduchý a zdokonalený, tak vždycky to bremeno dokazovania je na vás. Že vy musíte dokázať, ak ten zamestnanec povie, že on to nepodpísal, že to bol. Pri tom kvalifikovanom je to opačne. Ak to ja podpíšem kvalifikovaným podpisom, tak je to na mne, aby som ja dokázal, že som to naozaj nebol. Že to vecné bremeno sa prenáša. Ale nechcem, aby to vyznelo tak, že toto nie je bezpečné. Ono to je bezpečné, pretože ak som aj ukazoval v tej aplikácii, ten audit trail, máme e-maily, SMS-ky a podobne, že tých dôkazov toho, že ten človek podpísal, je ďaleko viac, ako keď je to iba na papieri.
Dobre, ďakujem pekne. Toto bola veľmi stručná ukážka vlastne nášho teda analytického túlu, ktorý teda máme k dispozícii v rámci Signatusu, ktorý potom tiež v prípade záujmu vieme teda viacej ukázať, alebo teda do väčšej hĺbky. Ešte dám pani Zukalová slovo vám k tým sporom, možno teda nejaký ešte hint z vašej strany, na čo možno dať pozor, ak teda k nejakému takémuto sporu príde. V krátkosti. Tak určite treba mať zaarchivované všetky tie podklady, ktoré viedli k tomu samotnému podpisu, ako sme už teda hovorili pri tých jednotlivých zamestnancoch. Dobre je mať to vlastne v tých osobných zložkách elektronických pre daného zamestnanca k jednotlivým dokumentom, aby to bolo veľmi ľahko dohľadateľné. Takže znovu je to len, ako sme spomínali, o tom dokazovaní a preukazovaní tvrdení jednej a druhej strany. OK, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Už sa to snažím tak troška zrýchliť, aby sme teda nezdržiavali aj vás, keďže sa blížime vlastne k naplneniu nášho času. Snažili sme sa vám teda nejakým spôsobom dať ako keby nejaký taký pohľad aj teda jednak právny na teda samotné podpisovanie, aj možno ten procesný, akým spôsobom sa dá zefektívniť tá práca s dokumentami v rámci HR. Ako som spomínala, je to téma pomerne rozsiahla, čiže vybrali sme si tu v podstate naozaj iba časť nejakého procesu, alebo teda nejakých procesov. Veľká časť nám ešte zostala, o ktorej sme nehovorili. Ak vás to niekoho zaujalo, veľmi radi sa s vami o tom porozprávame. Takisto tí, ktorí vlastne máte záujem, alebo teda tí, ktorí ako keby ste súčasťou teda HR komunity, tak pravdepodobne viete o konferencii HR.com, takže plánujeme sa aj tam zúčastniť, budeme tam mať stánok a budeme tam teda osobne s kolegom, takže môžeme sa tam stretnúť, určite radi, dať si kávičku a porozprávať sa teda viacej pre tých, ktorým by vám teda nevyšiel ten priestor možno inde. No a teda na konci som ešte teda slúbila kontakty, takže keď teda vás napadne, alebo keď máte aktuálne nejaký problém, ktorý riešite a radi by ste ho prebrali, či už možno z tej právnej stránky, alebo z tej procesnej, alebo z technickej, tak určite budeme radi, keď nás kontaktujete a radi sa teda s vami porozprávame osobne. Takže zatiaľ toľko. Veľmi pekne by som teda chcela poďakovať vám, pani Zukalová, za účasť a teda za vaše vyjadrenie. Aj tebe, Lukáš, za technickú ukážku a všetkým vlastne vám, účastníkom, že ste si našli takto na nás čas a strávili s nami túto hodinku. Verím, že vás to aspoň niečo z toho zaujalo a určite budeme radi, keď teda zostaneme v kontakte, prípadne keď sa osobne stretneme. Áno, môžeme, áno, doručíme samozrejme nahrávku a budeme teda radi za ďalšiu komunikáciu. Takže veľmi pekne ďakujem ešte raz a želám vám všetkým príjemný deň. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.